Tak sa pozrime ešte na toto očko, čo bolo očkované minulý rok. Pozrite sa, jaká guča z toho narástla. Ozaj, že krásne sa to zrástlo. A pozrite sa, aké strapce už v 2. roku mám na tom. Nádhera. Vidíte, ak to zhrublo. Hrubé to je. Paráda. Pozrite sa, aké krásne strapce. Tuto pravdepodobne som mal srnky, lebo není strapec. Lebo mal som tu aj srnky, ale vidíte, nehal som to také dlhšie. Takže